Testujeme nový Peugeot 3008 Hybrid 4. Tak, čo hovoríš? Veľmi sa mi páči, lebo je to zvláštne spojenie takého agresívnej prednej masky, ale s takým milým výrazom. Čiže naozaj asi charakterizuje to auto, ktoré má rôzne módy, športový, hybridný, a to je presne o tom aj táto maska. Čo je to vlastne? Hej, ale veľmi milý z takej rozprávky o kráľovi džungle. Uh-huh. To sa mi veľmi páči, že je to aj taký milý pohľad, aj keď niekedy vie ceriť zuby. Hej, exteriér teda je zaujímavý. Uh-huh. Exteriér je zaujímavý, veľmi pekné kolesa, veľmi príjemné, veľmi pohodlné, ako sa v tom jazdí. Človek necíti ani v tej Bratislave nejaké šialené rázy. Keď sme s tým pár hodín chodili, bolo to veľmi príjemné. Uh-huh. Veľké spekáky. 18-ky. Uh-huh. 18-ky. Ideme ďalej. Úplne super. Kam sa pozrieme? Priestor je tiež úplne dostačujúci na to, čo človek potrebuje, čo to auto ako keby, čo od toho auta očakáva. Uh-huh. Myslím si, že žiadny problém. Tu je jedna nádrž. Druhá je na druhej strane, na elektriku, na benzín. Zadok toho auta je pekne, tieto prežiťačky, tieto nové dizajny. Elektrika v kufri, to je strašne pekné. A už sme je nakúpili. Áno, už som si kúpil, lebo viete, budeme mať narodeniny. A vidíte, že toto je ešte len začiatok, hej? Čiže toto celé bude musieť byť plné zábavných vecí na narodeniny.